nemôžem dneska po obede prísť do Prievidze v čase svojho osobného voľna, nemôžem sa sem postaviť a nemôžem povedať, čo si myslím. Mám sa snať báť, že vypadnem z okna? Už takto sme na tom? Niekto z vedenia. Niekto z vedenia je tam vďaka tomu, že nám vládnu tí, čo nám vládnu. A mne je akože z toho tak smutno, viete, že on asi je teda sympatizantom tejto vládnej koalície a on vlastne aj súhlasí s tým, že ja keď budem ďalej slobodne a demokraticky hovoriť, tak mi to môže akože priniesť niečo zlé. A on je s tým OK. Tak toto som ja nepochopila, no. Ale tak to je. Tak fakt sa asi vraciame akože naspäť do toho pred rok 89, že oni nám povedia, že čo môžeme a čo nemôžeme. Ešte zostaneme chvíľu pri tom videu, veď odporúčam každému, nech si ho dopozerá a nech sleduje ten kanál.